Ahojte priatelia, pozývam vás na Pranecký reštart, aktivačný seminár pri Bratislave v Pezinku, teda v Svetom Juri, už o týždeň 18. až 22. apríla. Tento seminár mal byť iba pre mojich blízkych, pranikov, ľudí, ktorí už zažili tento stav so mnou na pobyte. Ale prihlasilo ste sa viacerí, ako sa mi zmestia do domu. Takže otváram tento pobyt aj pre vás, pre tých, ktorí cítia volanie do slobody. Lebo priatelia, dejú sa zázraky. A chcem vám odovzdať ten stav, ktorý žijem už 4 roky. S pranickou výživou. A uzdravovanie, zdravie, celistvosť. Kompletný, plný potenciál samoregenerácie nášho tela. Plnej výživy. To sú dary, okrem iných, ktoré sa otvárajú na týchto stretnutiach. A keď cítite volanie, tak ste vítaní aj vy. Už nie je čas strácať čas. A stačí sa otvoriť a prísť na dovolenku. Aj so svojimi rodinami, s deťmi, so psíkmi. Babetko si berem tiež stále so sebou. A je to aj pre mladí, starí, chorí, zdraví, kojace maminy. Všetci máme právo na to byť plne vyživení, šťastní, zdraví. A žehnám vám všetko dobré, priatelia. A teším sa na vás. Už o týždeň. Ahoj.